Víta vás Motointegrator, zóna servisu. Miesto, kde jednoducho spravujete váš autoservis na internete. V tomto videu vám ukážem, ako jednoducho plánovať prácu vášho servisu cez funkciu kalendár. Vďaka kalendáru budete mať prehľad o vašich nadchádzajúcich výkonoch, vyťaženosti pracovísk a môžu sa do neho objednať priamo aj zákazníci. Kalendár sa nachádza v ľavej sekcii, pod objednávkami. Na začiatku si vytvorte pracoviská, ako napríklad zdvihák 1. Pri vytváraní zadajte pracovný čas pracoviska a možnosť online rezervácie, ak si želáte, aby si zákazníci priamo vyberali termín a zjednodušili vám prácu. V rozšírených nastaveniach viete pracovisku zadať, aké úkony sa môžu na danom pracovisku vykonávať. Keď máte vytvorené pracovisko a povolené online rezervácie, zákazník si sám vyberie úkon, čas a vám sa to po potvrdení objednávky automaticky nahodí do kalendára. Do kalendára môžete pridávať úkony aj manuálne. Najprv si vyberiete pracovisko a kliknete na tlačidlo Pridať návštevu. Na ľavej strane sa vám zobrazí tabuľka, kde vyplníte všetky informácie a uložíte ich do kalendára. Tiež môžete do kalendára pridávať aj vaše aktuálne objednávky. Stačí si otvoriť sekciu Nevybavené návštevy a jednoducho ich potiahnutím dať na čas, ktorý vám vyhovuje. Kalendár môžete zdieľať aj s vašimi zamestnancami, aby vedeli, ktoré úkony ich čakajú. Vďaka tejto funkcii môže byť váš servis veľmi rýchlo zorganizovaný a efektívny.